Trošku úsmev, poprosím. Takže už sme v Piešťanoch. No! Ideme pozrieť skapacinu. Kúkajme skapacinu. Ajej. Hotovo, konec, záverečná. Čo si povedal? Nesvíť. A prečo? Lebo natáčaš, ty sviňo. Ja ťa vidím. Furt ťa vidím. A ja budem natáčať. Ja si trošku zelený, ale nevadí. Chcete niečo odkázať domov? Super. A v okne je mříž, máš má ovečko dávno spát, ty nemůžeš zát, nemůžeš zát, i přijdou se ptát, zítra zas přijdou se ptát, jestli ty mířeš slava. Zítra zas přijdou se ptát, jestli ty mířeš slava. Tuhle písničko chtěl bych ti lásko dát. A povedz, A ti každý den připomíná toho, kdo je tvůj, či ty jsi a kdo má rád. A ti každý den připomíná ročeně a kdo má rád. A ti každý den připomíná tebou to, co vede nás dál. Hlavně souvenic nosíš a co ukrýváš. Amatéry. Koho? Ahoj. Ahoj. Vy, moji milí, to, co jsme viděli včera, to byl slabý Román. Vilička, cigáret a kaferu, nevodky a ferleta, pejde do tore, čum, čum, čum. Úsmev. To je zážitek a my jsme kámoši, řidičů sami tek. Nejsme viny, ale už jsou netrans. Čať zoom. Kurva, sme priblížili, henta budova vzadu, tá stavba. To bolo, aké by to stálo tu. Co si to namočil? Na tomto poďáku tiež. Ty si kúpil v metre. Mačky, mačky, kde ste? Miau, miau. Ahoj, ahoj. Budvar za 35 korún. Desina. Všetko? Alebo ešte niečo si chcel povedať? Nič, chýbalo mi 15 korún. Kuk, úsmev.
Teba týka, ne mňa! Osobo. Ukáž to tričko. Ukáž to tričko. A tak ho ukáž. No. Ja mám malinu. Ne. Pozri, už zašiel tú fľašu, kurva, jedna. Aha, ja mám tričko. Doneste mi niekto hrebeň, kurva, fix. Ja tak nemôžem spávať v tom onom stane. Nemáme hrebeň. Ale voľne pohodený vedľa stanu som mal bodliaky vo vlasoch. Takže chcem hrebeň. Ale nemáme hrebeň. Ty buď ticho, ty si voľné strapatá ešte vádzak, ja. Osobo. Nemáte nikto hrebeň? 5 korún na hodinu, kadeníctvo, ďakujem. To za 5 korún si ani neprdneš. Tak ale ja si to vyčešnem sám. Osobo. Fotíš, lebo to si ma s malinovkou ešte nevidel. Si tam, si tam, si tam. To pôjde do toho oného, jak sa to volá. Ale zas nemám vlásky, počkaj. Máš foťak. Jak som sa ťa zlakol. Zavolám na teba Reno Reinsa. Wanted. Zavolaj. Wanted. Zavolaj. Na hlavu. Na echu. Na hlavu hrebeň nepomáha. Jedine kladivo. No neviem. Už som si urobil sekerku a furt to nepomáha. Tak to víš. To je kde aj mydlo, že? No. Šampón ne. Šampón som sa zabudol. Na zdravie. Na tvojem. Nevidím. Ty máš prázdnika, Čo si víš? sa neusmie? Lebo čistíš. Nie, lustujem. Jebe, na zdravie. Ja som No, ideš. Nespievaj, nespievaj. Som včera tomu galanu ostane čuť. Tell big beat. Čo ti požičal mikrofón? Ne, ona má tu peruky len, ja ju chcem, daj mi ju. Ne. To je Vladenkina. Chaos. Chaos, úsmev. To chcem ja. Púšťaj mi. Ten klobúk. Ja som mu nespomínala, že ako piča. Ja tam vykrikujem. Potancovať! Čo ti? Čo mám robiť? To už bude taký poľský. Stačilo. To bolo. Jaká je dobrá. To peruky sa mi ľúbia. Šači, moja hlavu sa iba semonante. A to zaujíma si. Feši, kúk. Co to mi robila? Co to mi robila?
Peniaze! No ale kde to máš tu? Chaos! Chaos, zdvihni hlavu. No ma prezúka, že v pohode, jasné.